ja vás vítam u ďalšieho partu hry Euro Truck Simulator 2. Takže pauza skončila, ako ste si mohli všimnúť, a chcel som pauzu zakončiť videom Euro Truck Simulator, pretože sa mi nič iného nahrať nechce. Zajtra by mohol byť Don't Starve a potom niečo iné. Takže proste pauza skončila a ja som bol včera predvčerom na chate, takže ani video byť nemohlo. A nahrávam to koľké hodiny? Jo, 3 hodiny budú. Takže proste nahrávam to, keď sú 3 hodiny po obede a ja si dám ešte prácu nejakú. Pozrieme si 5900. Ja tam smerujem, myslím, dobre. No, máš nový e-mail, super. Počkej, ja skúsim nájsť nejakú zátačku na tej diaľnici, že by som odbočil. Takže proste pauza skončila a zase začíname éru videí, takže to bude super. A ja som tak kúkal, neviem či poznáte let's playera slovenského, proste slovenský Frankenstein proste. To je slovenský let's player jeden a on už Bioshock Infinite dohral a ja som kúkal tie videá a zistil som, že som 2 hodiny a 6 minút herných proste ďaleko od konca hry. Akože proste 2 herné hodiny keby som hral, tak už mám dohratý Bioshock Infinite. Čo mi prišlo také čudné, pretože všetci hovorili, že to je dlhá hra, hej, to je proste long game. A proste ono ako, ja som to hral mesiac. Čo? No, mesiac som to hral. Však v máji som si to kúpil a v júni som to hral naposledy. No, čiže mesiac som to už aj nehral. Mesiac som to hral a mesiac nehral, takže ja keby som si dneska zahral, čo sa mi nechce, pretože sa mi v PS3 nechcú vymieňať CDčka, som na to dosť lenivý, takže snáď nebudem lenivý, tak keď sa mi bude chcieť, tak vymením CDčka a už to dohrám komplet do konca. A bude mi aj smutno za to hrou, pretože to bola fakt ako super hra. Ale čo už. A na narodeniny si plánujem kúpiť Metro Last Light, čo je niečo, no, podobné. Nie je to od tých výrobcov. Takže tak. No k tým hodinám, čo to nahrávam v tie 3 hodiny po obede, tak nechávam prečo, ja som strašne unavený. Pritom som sa normálne vyspal aj proste som bol včera vonku a proste ja som teraz nejak proste trošilinku unavený, proste neviem. Tak som si povedal, že nahrám nejaké video a dakedy by sme mohli spraviť taký špeciálik, že proste nahrám video proste niekedy proste hlboko večer, tak nejak, čo ja viem, o 10 niekedy proste. A aspoň uvidíte, ako sa Bada chová, keď je unavený. Dosť unavený. Takže to. Ja som teraz trošilinku unavený.
Takže možno sa to prejaví aj na mojich drive skilloch. No. No si robíš srandu, nie? Uhni. Škášlem na semafory. No to nie. Risk. Jasné. No ja za to nemôžem. To tie auta nechceli ísť. Kúkam sa na jedného let's playera. Teda práve teraz nie, ale proste poznám takého záhoráckého let's playera Unreal Records SK. Je to fakt super let's player. Ja od neho kúkávam ten Stalker Call of Pripyat a Metro Last Light od neho kúkávam. I keď s tým Stalkerom už dávno skončil, ale nejak. Takže na ňa kúkávam a ten nočný špeciál ma napadol vlastne od neho, akože on netočil nočný špeciál, ale natáčal Call of Duty v noci, keď bol unavený a napadlo ma, že by som mohol spraviť taký nočný let's play na Euro Truck Simulator 2. Proste by som dakedy točil Euro Truck Simulator po 10. Takže by sme mohli ešte zajtra natočiť po 10. ten Euro Truck a neviem, no asi tak, no. A Stalkera v noci hrať nechcem, pretože to by som failil dokonca. To by som aj nechcel kúkať, jak to ja failim. Takže proste bude Euro Truck Simulator v noci. A takto proste vždy Euro Truck Simulator budem točiť v noci po 10. Maximálne do 11, pretože o 11 už musím spať, keďže aj ja som unavený a proste o 11 to už by som asi aj nevládol hovoriť do videa. Ja som raz frflal, lebo ja mám NHL 13 na PS3 a ja som hral zápas Rusko-Kanada a Kanadaru som strelil gól a ja som ani nevládal kričať, lebo ja som úplne si nejak od únavy šomrel popod noc. Ja som proste chcel kričať na tých Kanadianov, ale nedalo sa od tej únavy, takže ja by som asi ani nevládal hovoriť do mikrofónu o 11. Takže tak, ja som už teraz nejak trošku unavený. Takže sa na to nejak zvládnem komentovať. A snad to bude mať úspech. Tá úspech. Proste snaď sa to vydarí. Pretože neviem čo. Čiže dneska už žiadne video nebude, pretože ja dám do renderu ten Euro. Zajtra by bol ten Don't Starve. Potom by bolo čo? Potom by bol Stalker. Potom by bola Miasmata. Takže asi tak, no. A ja ledva vidím na tú obrazovku, na cestu, takže trošku ako no jak sa to volá?
No, že trošku sa zhoršia moje drive skilly. Keďže nejak teraz akože budem logicky zvládať kontrolu moc. Ale sa to zvládnem nejako. Však co, ja som ten Slovák. Tak to nejak dávne. Ideme dole kopcom. Tak, ne. Ja mám brziť vlastne. Nevadí. Stáva sa. Ja som chcel nahrať jednu hru, ale by ste ma považovali za kopíráka. By ste to brali, že to mám skopírované od Goga. Som chcel nahrať ten Vacuum Simulator. A potom som sa aj nakoniec rozhodol, že to natáčať nebudem, pretože ja som to hral ako, že som to nenahrával. A stalo sa to, že som si povedal, že asi, možno by vás to bavilo, ale aj mňa to celkom bavilo, ale nemá to zmysel dávať na YouTube, podľa mňa. Takže tak. A ja, jak som hovoril v tej informačke, že Minecraft definitívne ukončujem, tak jak ste už mohli z niektorých videí postrehnúť, tak Minecraft neukončujem definitívne, ale proste si s ním dávam väčšiu pauzu, pretože no zase prší. Pretože Pretože čo? Pretože nechcem ho akože točiť furt, lebo to točí skoro každý druhý youtuber. A Minecraft budem natáčať znova, až keď dohráme nejaký let's play. To je jedno jaký. Môžeme aj Don't Starve. Na Don't Starve je dobre to, že ja môžem spraviť na to série. A keď ukončím nejakú sériu, tak nejakú dobu si dám pauzu s tým Don't Starvom a nahradím to Minecraftom. Zasa ukončím sériu Minecraftu. Dám si zasa s tým dobovú pauzu. A zasa to nahradím Don't Starvom. Proste tie dve hry by som chcel striedať akoby. Chápete, jak to myslím. Takže keď zomriem v Don't Starve, tak keď bude ďalší pár, tak už to spravím proste na čo? Na série. Proste bude to normálne prvá séria, diel 1, aj keď už tam mám ty vole 10 dielov, ale toto už bude brané ako proste séria, takže tak. Ja neviem, čo som chcel povedať, ja som proste úplne unavený. To sa nedá. Takže ten Bioshock Infinite, no, to nesmiem byť najprv lenivý. A nesmiem byť lenivý vymeniť CDčka v tej PS3, lebo teraz tam mám strčenú tú NHL 13. A proste keď nebudem lenivý, tak vymením CDčka a ten Bioshock už musím dohrať dokonca, pretože ty vole, to je proste ja to musím dohrať proste, lebo to by som bol rekordman, že som to rýchlejšie dohral než Selassie a Zdochliak. A teraz si hovoríte, že však ty si to kúpil skôr než Selassie. Ne, nekúpil som si to skôr než Selassie, práve že som si to kúpil asi tak o týždeň neskôr než Selassie. A ani som to aktívne nehral. Proste hral som ani ne hodinu za deň. Ako keď som si to zahral prvýkrát, tak som hral asi tak hodinu a pol. Ten prvý deň, ako hej, akože zoznámiť sa s hrou, ale ako potom som to už akože gamblersky nehral. Zahral som si to, keď som mal náladu. A proste ako tak, no takže
Si nemyslíte, že som to dohral skôr, než som asi, lebo som to ty vole hral celý deň v kuse. Ne, ja som to hral... Ono, proste... Keď som dostal na to chuť. Takže ja... Čo? Ja som absolútne unavený, ty vole. Jak v hre, tak aj v reáli. Ja som to asi aj nemal začať natáčať, tak ale aby ste vedeli, že som späť, že pauza skončila. Tak som to natočil. Takže ospravedlňujem sa, keď toto video nebude extra zábavné, ale má to slúžiť ako informačka, nie ako zábavné video. Tak, a chcel som povedať informáciu, na ktorú som si teraz spomenul, že je to super vec, že blížime sa k 30 odberateľom, mám teraz 29 odberov, čo som včera kúkal. Takže nejaký špeciálik alebo nejaká ďakovačka by mohla byť za to 30, pretože ja si nesmierne vážim vašej podpory, ktorú mi tak moc nevenujete. A neviem, či bude špeciál, asi nie, lebo predsa len 30 ako pre mňa je to úcta, ale ako predsa len nie je to ako napríklad 100. Takže špeciálik asi nebude, bude skôr asi iba ďakovačka. Ale fakt, ako pre mňa je to dosť veľa, 30 odberov. Ako ja som vôbec netušil, že by som mohol dosiahnuť 30. Ja som myslel, že budem mať nejakých 5 odberateľov maximálne a ono 30. Ako ešte nemám 30, zatiaľ mám ešte 29 odberov, ale ako verím tomu, že dosiahnem tých 30, keď už sme na tej 29. Takže no, ja som si utieral klávesnicu, takže som narazil. Takže bude ďakovačka nejaká, keď dosiahneme do 30 a špeciál bude na 100. A keď sa vrátime k tej 5, takže proste ja som myslel, že budem mať 5 odberateľov, pretože keď som ešte natáčal tie videá, tie hangout streamy, tak som mal len jedného odberateľa a to bol rodinný odberateľ, to nebol žiadny spolužiak ani proste cudzí, proste to bol rodinný odberateľ a teda proste mal som jedného, teda 0 odberateľov, potom som zrazu získal druhého, potom spolužiaci mi dali odbery, som mal asi tak 7 odberov. Ale aj tak som si nemyslel, že to dáme na 10. To som si nemyslel, fakt ja som myslel, že na tej 7 to už ostane. A potom začali pribúdať odberíky, postupne to stúpalo, 15, 16, 17, 18, 19, 20, bla bla bla. Na tej 28 to potom zastalo, tie odbery. Akože chvíľu tá pauza bola s tými odbermi, že akože asi tak mesiac alebo 2 mesiace bolo 28 odberov. Dokonca to o jeden odber kleslo, že som mal 27. A potom zrazu pribudli 2 odbery, čiže 29 odberov mám teraz. A teda za chvíľku, nechcem to zakríknuť, ale ako budem snáď mať tú 30, za ktorú by som bol nehorázne rád, pretože 30 je pre mňa strašne veľa, strašne veľa. Keď som mal 2 odberateľov, tak som sa trošku viac začal zaujímať o YouTube, o youtuberov. A keď som videl youtubera, ktorý má aj 20 odberov, tak som strašne závidel, že má tak veľa odberateľov. Som si hovoril, že ja nikdy proste nedosiahnem ani tú 10. Takže proste som absolútne som závidel tým 20-tníkom,
že majú toľko odberov. A potom 29 je. Ty vole, ja som úplne vďačný za to, že mám 29 odberov a vďačnejší budem za tú 30. Áno, vy si možno hovoríte, že nemyslím to vážne, že si to cením, ale to iba tak znie, pretože ja som unavený teraz a nejak to naplno neviem vyjadriť, tú vďačnosť. Ale nebojte, keď už nebudem unavený niekedy, tak vyjadrím vám to naplno šupu, proste. No. Viete, ak to myslím, no. A ja začínam mať vyschnuté v hrdle a proste... Ja kúknem ešte na tú mapu svetu. Koľko chýba, už len malinko. A tak, takže proste... Hoj. Takže... No. A tí, ktorí kúkate na Peťana, alebo na Peťan Games, tak viete, že dohral Crasha Bandicoota 6. No neviem ako to povedať po slovensky a myslím, že po slovensky ani také slovo neexistuje. Proste 6. pieti sviet dohral a to bol vlastne posledný pieti sviet. Teda pieti sviet. No vlastne pieti sviet, ale proste ako 6. to je ten bonusový. Takže proste on to dohral a ja som aj celkom nešťastný, že akože to dohral, pretože ja som sa pri tom dosť zabával pri tom Crashovi, keď to on proste s tým Davidom natáčal. Takže proste to bolo fakt epic a ja som jeden z... to je jedno, ja som chcel povedať, že som Peťan fanúšik, ale ja som to skoro omylom rozvinul do veľkej vety a toto už by bolo zlé, pretože to už by som mal riadne vyschnuté v hrdle a to ja nechcem. Takže ja to tu parknem, proste. Zastavím, stopnem to tu. A keď keby no vlastne, kebyže v 18 rokoch pokračujem v natáčaní videí, tak vlastne keďže už si budem zarábať sám, tak proste ja si plánujem si kúpiť ten, tak sa to volá, no. Mal som to na jazyku už, ty vole. No, mal to aj Minecraft, fakt. Proste, no, ja som vedel ten názov, ale už som ho zabudol. Ty nezývaj. Proste, je to ten program, ktorým môžete nahrávať aj hry z konzol. Avermedia, áno, Avermedia Live Gamer. Takže to si v 18 plánujem kúpiť, kebyže ešte furt pokračujem v let's playoch, o čom teda pochybujem, pretože v 18 určite budem mať iné záujmy než nahrávanie videí. Ale možno snáď budem pokračovať vo videjkách. A teda by som si kúpil ten Avermedia. Takže tak, a tým pádom by ste mohli vidieť aj Bioshock Infinite, proste všetky hry, ktoré mám na konzoliach. Teda na konzoli. Čiže na PS3. Takže tak. Ja neviem čo už povedať, pretože ja už mám strašne schudé v ústach a ja som nejak drasticky unavený. Proste už to neznesiem. Ty už nezývaj, ty retard, lebo uvidíš zývanie. Takže tak, takže proste vyložím náklad a ukončím part.
Čo som ako spravil bohatstvo. Dobre, tak ja tu zabočím. Tieto auta by mohli aj trošku zrýchliť video, vydám. Začnem ho editovať o 6. Teraz sa mi fakt nechce. A na YouTube bude po zrendrovaní. Ty vole, ja úplne upadám u tej klávesnice a normálne ja nedokážem nič proste. To je úplná úlava, ty vole, to je horšie než o 11 asi. Ne, o 10, to je... To sa nedá žiť. Tak. Získali sme 5000 eur, máme 12100, teda 100, no skoro 100. 12097 eur, proste 12000 eur a to stačí, takže ja sa s vami lečím u unaveného videa, u unaveného let's playa. A ja sa s vami lečím a zatiaľ. Čus! Langust. A nezabudnite jesť langusty. Čus.